Dobrý deň. Ja sa volám Mišo Blažej, som z Lighting Beetle a prišiel som vám dneska porozprávať správu o stave Customer Experience na Slovensku. Niektorí to už počuli, sorry prvý rád, tak si to zopakujete, ale potom bude rozprávať Adam, on strašne zaujímavé rozpráva, takže proste to vydržíte, to je len 30 minút. Dobre, to, čo som chcel povedať je, že my v LBčku pomáhame firmám transformovať sa na to, aby boli viac orientované na zákazníkov, robíme to už relatívne dlho, ale vždy sme mali trochu problém, že vždy zvládneme 1-2 firmy naraz a nikdy sme nemali úplne dobré informácie o tom, čo sa deje v tých ostatných firmách. Takže to, čo sme robili, je, že vždy sme s kolegami tak trochu špiónili a dohadovali sme rôzne také akože stretnutia na pozadí a dneska robíme, že Circle of Trust sa to volá, že viacero ľudí sa stretne v jednom mieste a rozprávajú sa o tom, ako sa im tá transformácia na to, aby boli viac orientovaní na zákazníkov v tej firme danej darí, aby si pozdiali znalosti. Ale to bola vždy ten kvalitatívny aspekt toho celého. O to menej sme vedeli o tom, že čo sa deje na celom trhu. Čiže sme potrebovali ten kvantitatívny aspekt. Chceli sme sa pozrieť na tom, že vlastne ako je na tom celé Slovensko a k čomu tí naši klienti, ale potenciálne celý trh, ako by mohol k čomu ašpirovať. No, tak minulý rok sme urobili taký krátky dotazník, ktorý nám odpovedalo vtedy okolo 40 firiem. A už z toho dotazníku sme dostali, že veľmi zaujímavé informácie o tom, že v akom stave je vlastne slovenský trh. A tento rok sme sa dohodli s Suxou, čo nebolo až také ťažké, ale dohodli sme sa teda so Suxou, že nám pomôžu s distribúciou a podarilo sa nám vlastne získať oveľa viac odpovedí a lepšie zmapovať trh. A dneska som vám prišiel teda porozprávať o tom, čo sme sa dozvedeli. Je k tomu aj taký report, ten si môžete stiahnuť z nášho webu. A už asi by som mal začať, lebo už teraz určite meškám. Dobre, next. Next. Niekto ešte nefunguje úplne. Prosím, poď. Dobre, výborne. Čiže, čo sme skúmali? Najprv sme mali nejaký taký vlastný, my sme dlhodobo sledovali, že ako sa tie organizácie pohybujú na tých rôznych úrovniach. Ja som si vymyslel svoje vlastné škály, 6-úrovňové. Ale potom Nielsen Norman Group vlastne vypublikovali ich vlastnú škálu, ktorá je táto. My sme sa snažili aj tá naša bola veľmi podobná tomu, čo oni vypublikovali a potom sme vlastne sa rozhodli, že poďme podľa tej NNG škály, pretože nám to dáva jednu veľkú výhodu a to je to porovnávať sa so svetovým trhom. Tá škála má teda nejakých 6 úrovní od momentu, kedy o UX-ku alebo CX-ku nevedia firmy absolútne nič, až do momentu, kedy je absolútne integrované v ich DNA a v tom, ako firma uvažuje, rozmýšľa, rozhoduje sa. Ja vám veľmi rýchlo predstavím tie rôzne úrovne. Čiže začíname jednotkou absentujúce. To si predstavte ako firmy, ktoré v živote so zákazníkom sa nerozprávali a aj tak tvoria svoje produkty a služby. Takých je akože na mŕte. V zásade tieto organizácie úplne ignorujú tú tému, manažment s tým nemá žiadnu skúsenosť a všetko je založené len na pocitoch alebo rozhodnutí tých najvyšších ľudí v tom manažmente väčšinou, že riaditeľ povie, že takto to bude a takto je. Čiže to je za mňa, že prvá úroveň absentujúca. Potom je limitované. To si predstavte ako firmy, ktorá možno robila nejaký web a urobila k tomu nejaký usability testing alebo niečo podobné. Väčšinou sa tam dejú takéto aktivity. Stále je, tam skôr sa bavíme o UX, a vnímajú to ako nástroj estetiky. Hej? Čiže asi to poznáte tiež z nejakého vývinového štádia, že to je taký ten bod, kedy tie firmy trošku okolo toho behajú, ale nikoho to nejak úplne veľmi nezaujíma. Vzrastajúce, to je ten bod, kedy to CX začína fungovať vo firmách, lebo vidia, že OK, tu sme urobili nejaký research, tu nám niečo povedali zákazníci a možno to bolo aj lepšie rozhodnutie ako to, ktoré sme urobili v období predtým. Stále sa ale dosť bojuje s aktivitami, ktoré sú historicky dobre zavedené. Viete, máte nejaký proces a teraz keď v tom procese je povedané, že sa robí user acceptance test, pretože developeri to tak chcú, tak sa urobí user acceptance test oveľa skôr, ako by sa mal urobiť nejaký usability test na záver toho celého procesu. Hej? Čiže toto je škálovanie, že už aj vznikajú možno nejaké CX roly, ale tak sa dosť motajú tí UX-áci, CX-áci po tej organizácii. A prístup nie je konzistentný, každý si robí trošku niečo iné, rôzne prístupy sa skúšajú, nie je jasná metodika vydefinovaná. Štrukturované, v momente, keď už proste to chcete naškalovať v tej organizácii, tak vám nastáva vyššia úroveň a výskum vlastne začína byť súčasťou vývoja produktov alebo služieb. Zároveň v tomto bode už sa musí napísať nejaká metodika, funguje nejaký štandard, ako fungujeme v rámci organizácie, ako sa správame. Design systémy sa objavujú už také etablované v tejto
v tomto bode a teda z CX-ka máte aj konkrétnu pridanú hodnotu. Komplexné, to CX je všade prítomné, veľa sa o tom rozpráva, zákazník je veľmi dôležitý, je to často súčasťou firemnej stratégie, ale keď sa rozhodujeme o tom, že či peniaze alebo zákazník, tak povieme si, že peniaze, hej, že tá profitabilita firmy je stále ešte dôležitejšia, ako by bola vlastne že nejaká zákaznícka potreba a nejaká jeho dlhodobá lojalita. No a posledná najvyššia úroveň je integrované. CX sa stáva súčasťou operatívy, praktizuje to top management, hocikto vo firme pozná nástroje, dokáže sa rozprávať so zákazníkmi a zároveň je to súčasťou DNA firmy a stratégie firmy. Hej? Čiže firma sa rozhoduje o tom, že čo je najlepšie pre môjho zákazníka a veria, že to im vlastne pomôže byť dlhodobo úspešným na trhu alebo úspešnými na trhu. Dobre. A multidisciplinárne týmy sú jadrom všetkých spoluprác. Už sa nepracuje v silách organizačných, čiže nie tu je marketing a hen tam je obchodné oddelenie a hen tam za rohom je možno nejaký legal, ale oni všetci spolupracujú na tom, ako by mala vlastne vyzerať tá budúcnosť ich produktu alebo služby. OK, takže to je 6 škál, na ktorých sme sa snažili upratať vlastne tie organizácie. 140 odpovedí. Rovno poviem, že prieskum má v sebe embedded výberové skreslenie. To znamená, že odpovedali nám len organizácie, ktoré sa CX-ku vôbec venujú alebo vôbec natrafili na SUXu. Hej, čiže toto nie je výpovedné voči celému slovenskému trhu, toto je výpovedné voči organizáciám, ktoré o to zakopli alebo majú vôbec takých ľudí. Čiže ono to uvidíte aj v tých výsledkoch. Napriek tomu je to podľa mňa veľmi zaujímavé, lebo tá téma rezonuje. A niečo odpovedali, hej. Čiže 46% manažéri, 47% dizajnéri, boli sme radi, že tam boli aj tí doers. 68% sú firmy nad 100 zamestnancov. Čiže väčšinou sme sa bavili s veľkými firmami a to je dobré, pretože vlastne aj veľké firmy väčšinou potom majú naškalované tie väčšie týmy, hej. Čiže áno, jasné, UX sa dá robiť od firmy o jednom človeku a je to super, že sa robí, alebo zákaznícka skúsenosť. Ale vlastne keď chceme merať tú škálu a tú integráciu, tak potom sa pozeráme skôr na tie väčšie firmy. Graf zastúpení odvetví. Mali sme najviac zo softwarových riešení, finančné služby, verejná služba, high-tech, telekomunikácia a tak ďalej. Komunikácia, média, kadekto. Akože celkom dobré zastúpenie, ale teda software alebo ITčko je ďaleko to najväčšie. Podľa mňa to celkom dobre aj odráža to, ako dôležité je pre rôzne tie odvetvia vlastne ten customer experience, finančné služby. Uvidíte potom neskôr, keď budem prezentovať. Dobre, my sme sa pozerali v tom prieskume, áno, snažili sme sa ich upratať na tých 6 úrovniach, ale vlastne pozerali sme sa na aj 6 oblastí. To je zákazník stratégií, rozpočet, zžitosť, kvalita, zapojenie rolí a povedomie o CX. Čiže to sú akoby že tie nejaké oblasti, ktoré sme skúmali. Ja hneď prejdem k hlavným zisteniam, keby som nestihol a už potom nemôžem nič dorozprávať, tak aby ste mali hlavné zistenia na začiatku. Čiže prvé hlavné zistenie je, že na Slovensku sme dobehli svet, aspoň teda z tých firiem, ktoré nám odpovedali. Hodnota Customer Experience vyspelosti na Slovensku je 3,5. Na ďalšom slide k tomu dám trošku viac kontextu. V roku 2021 sme boli za svetom v závese o 2 roky. 2022, čo sme merali vlastne celý ten minulý rok, tak sme sa vlastne posunuli o celý jeden bod vpred. A svetový štandard sme dobehli za 18 mesiacov. TLDR z tohto celého je, že v Slovensku sa investovalo do customer experience dosť. Hej, čiže ak si myslíte, že tu na Slovensku sú všetky firmy zaspaté, nie je to pravda, zaujíma ich to a investujú do toho. Tu to môžete vidieť aj potom na grafe. Ja mám aj svietitko? Yes, dobre. Čiže oranžová je svet 2021 a zelená prázdna je Slovensko 2021. Čiže vidíte, že to Slovensko bolo do veľkej miery tuto v limitovanom vlastne upratané, vzrastajúce a potom štrukturované. A teraz ten svet, tam je pekný Gauss, my sme mali menej odpovedí, tak preto tam sa to asi aj tak neupratalo úplne pekne. To bolo takto. A teraz vidíte, že celé to Slovensko vlastne, už máme viac odpovedí, takže aj nám to tu ukazuje Gaussa, tak to sa vlastne posunulo viac takto akože doprava. Už sme toto na tom štrukturovanom, čím sme vlastne predbehli svet. A teraz možno sme ho aj nepredbehli, pretože Nielsen Norman vlastne nevypublikoval výsledky za minulý rok. Keď raz vypublikujú, tak možno uvidíme, že sme vlastne rovnakí ako svet, čo je stále pozitívne vo svojej podstate. Dobre, všetci sú na ceste, niektorí sú lepší. Čiže najviac firiem, teraz sa bavíme už o početnosti, nie o nejakom celkovom pohľade, je na úrovni 3.
A je však veľa úspešných early adopterov. To uvidíte na tomto grafe, že vlastne, keď si to rozdelíte nielen na 1 až 6, ale aj tie polky tam dáte, tak uvidíte, že vlastne dosť veľa firiem sa len prehúplo z tej 2 na 3, hej, čo je tu. A potom, keď sa pozeráme, to sú títo, a tých sme už mali aj v tom minuloročnom prieskume identifikovaných, a my sme to tam aj hovorili, že tí, čo do toho investujú trošku skoršie, tak možno budú aj trošku úspešnejší, a ono sa to už začína aj ukazovať, že oni dokázali tie svoje firmy za 2 roky dosť výrazne posunúť vpred. Ako keby ten tlak vo vnútri tých organizácií, keď už sa raz začnú baviť o zákazníckom zážitku, že dokáže byť dosť veľký, hej? Že možno to aj cítite vy vo vašich firmách, kde pracujete, že naozaj ten posun je tam potom už výrazný, keď je tam ten commitment. Dobre, skončil hiring, ide o výsledky. Ďalšia vec, ktorú meriame, je teraz je aj to, že na čo sa vlastne tie firmy sústredia, čo sú ich ciele na ďalší rok. Pre tento rok už na rozdiel od toho minulého, kedy všetci hovorili, že chcú hlavne hirovať UX, CX dizajnérov, tak tento rok už o tom vôbec nehovorili. Vôbec pre nich hiring nebol akože dôležitý. Výrazne menej rozprávali o tom, že musia vôbec o UX-ku alebo zákazníckom zážitku komunikovať dovnútra firmy. Ako keby aj to vnútorné PR sa posilnilo, ale výrazne viac tlakuje na výsledky a výrazne viac tlakuje na zavádzanie dizajnového procesu a metodík, štandardizovanie kompetencií. Čo to inak znamená? Teda vybudovali sa týmy a teraz tie týmy potrebujete nejako etablovať v tých organizáciách. Vy potrebujete, aby oni začali fungovať normálne a nie každý nejak inak. Preto je tam to zavádzanie dizajnového procesu. A zároveň vy ste do toho investovali a teda chcete, aby vám to aj zarobilo peniaze, takže preto je tam ten tlak na výsledky. Tuto je to na grafe, ale to preskočím, pretože mám o 5 minút menej času, než naposledy, keď som to hovoril. Dobre, hiring sa v roku 2021 skutočne udial. Toto je podľa mňa dosť zásadná vec, že počet CX špecialistov na firmu sa od roku 2021 zvýšil z 2 na 3. To je akože priemerne, hej, čiže v každej jednej firme pribudlo o jednoho viac, čiže akože veľa, hej, že za mňa. Takmer 60% profesionálov na tvorbu zákazníckeho zážitku pracuje vo firmách, ktoré majú viac ako 2000 zamestnancov. Toto je taká vec, že to si asi možno aj uvedomujeme, ale teda všetky tie IBMy, Swissre a podobne, akože žerú mŕte veľa takých ľudí, hej, že ja to teda až tak nevnímam, lebo zrovna to sú firmy, s ktorými my nespolupracujeme. Ale teda tam je, že ich veľmi veľa, toto vidíte aj na grafe. To je distribúcia CX špecialistov podľa veľkosti ich zamestnávateľa. Čiže toto je veľkosť zamestnávateľa. Do 5 až 25 zamestnancov, 26 až 100 a tam ďalej 2000 a viac. A vidíte, že skoro 60% z nich všetkých vlastne je zamestnaných v tých veľkých firmách 2000 a viac ľudí. Dobre, oddelenia sa a ešte finančné inštitúcie samozrejme, ale akože 2000 je už fakt veľká vec, no to sú veľké banky, hej. Oddelenia sa zväčšujú. V roku 2021 malo až 50% organizácií týmy, v ktorých bolo menej ako 5 CX špecialistov, tento rok je takých firiem už 34%. Teraz toto je zložitý graf, ale oranžová čárečka je vlastne rok 2023 a 2021 je to zelené plné, hej. Čiže vidíte, že ako keby minulý rok sme mali až 50% firiem, že menšie týmy a teraz sa to už posunulo tam a tam máme viac ako 15, hej, a podobne. Čiže ako keby sú väčšie tie týmy, proste narástli, hej, za ten rok. Rástli oddelenie vo veľkých firmách, teraz, že kde to vlastne narástla, kto to vlastne akože lovil v tom rybníku špecialistov, tak väčšinou sú to organizácie nad 100 zamestnancov. Oni majú dnes komplexné CX týmy, čiže aspoň 5 ľudí. A firmy od 2000 zamestnancov majú väčšinou viacero takýchto tímov. A rástli najmä týmy, ktoré boli už pred 18 mesiacmi veľké a mali základ už v roku 2021. Hej, čiže tuto to vidíte úplne jasne. To je počet CX špecialistov. A tam vidíte veľkosť zamestnávateľa, hej, čiže priemerný početnosť. Hej, čiže ideme, že tí, čo majú že pod 5 až do 100, vlastne stále majú priemerne jednoho, ale ak máte už 100 a viac zamestnancov, tak máte 4, 500 a viac zamestnancov 6 a potom 2000 a viac, tak priemerne 10 máte. Hej, čiže takto pekne to rastie s veľkosťou organizácie, inak povedané, čím väčšia organizácia, tým viac, ale do 100 skoro nikoho. Hej, čiže toto by bolo asi to ledere z tohto slajdu. Tam mám timer, výborne, dobre. Rozpočty sú najväčším problémom.
30% firiem nemá rozpočet na túto našu tému. Za mňa, že rozpočet je vždy najväčším problémom všetkých, proste nikdy nie sú peniaze, takže ono nie je úplne také prekvapivé, že aj toto tak dopadlo. A 60% firiem uvádza, že CX rozpočtových organizácií neexistuje, je malý alebo je náročné ho získať. Hej. Teraz, na týchto grafoch najbližších môžete sledovať teda opäť. Oranžová čiara je, že to, ako dopadla distribúcia na tej škále od 1 po 6, CX zrelosť trhu. A tu vidíte len, my sme si vykusli len ten rozpočet, ako vyzerá, hej? Čiže ten jeden parameter. Pekná motorka. Dobre, čiže vidíte, že tuto je to akože celé posunuté vľavo, že jednotka, že nemáme žiaden rozpočet, je akože relatívne dosť vysoký a tým pádom to nekopíruje akoby, že tú zrelosť trhu. Inak povedané, sťažujú sa na rozpočet, hej, toto hovorí ten graf. Sme dobrí v deklarovaní stratégie a v kvalite. Tuto sme merali vlastne, že ako veľmi je stratégia orientácie na zákazníka súčasťou firemnej stratégie. Tak vidíte, že je to posunuté opäť zase viac doprava, tie zelené bary. To znamená, že firmy veľa rozprávajú vo svojich stratégiách o tom, ako je zákazník dôležitý. A naopak, teda napravo, že ako veľmi meriame kvalitu a zlepšujeme kvalitu našeho customer experience. Opäť je to, tam to kopíruje úplne presne ten graf, čiže pre mňa dosť potešiteľné, že vlastne keď už robím na tom CX, tak aj to meriam a snažím sa to nejako zlepšovať, čiže aj nejaké meranie nastáva v tých organizáciách. Trápime sa so zapojením ostatných vo firme. Tuto vidíte, že je to viac doľava, čiže zapojiť všetkých vo firme, aby pochopili tej téme, je opäť trošku problém. A to je všetko z tých prehľadov. Teraz vám porozprávam niečo o odvetviach, za 8 minút to úplne hravo stíham. Čiže odvetvia, to je vždy akože super téma. Tuto sú nejaký prehľad toho, že ktoré zostali že nerozvinuté, priemerne 0 špecialistov na odvetvie, to je energetika a infraštruktúra. Priemerne 1,6 špecialistu na organizáciu, to je poisťovníctvo, komunikácia a média, doprava, cestovanie, telekomunikácie, verejná služba, high-tech, malý obchod a služby. A najrozvinutejšie priemerne, a tu teraz vidíte ten skok medzi 1,6 a 10. To sú teda tie firmy, ktoré skončili že 4, 5, 6 na tých najvyšších úrovniach. Tí majú až 10 CX špecialistov. Čiže v momente, ak budete chcieť vyskočiť na tú vyššiu úroveň, tak budete musieť dohajerovať. Hej, to tiež hovorí ako keby, že toto. Herný priemysel, softverové riešenia, finančné služby a zdravotníctvo. Čiže úspešné odvetvia, to začnem opačne. Herný priemysel, títo sú priemerne na úrovni komplexné, to je až úroveň 5. Priemerne zamestnávajú 17 CX špecialistov, zároveň treba povedať, že sme nemali až tak veľa odpovedí, zároveň treba povedať, ale že až tak veľa tých herných štúdií teda na Slovensku nie je. Ale teda je to pre nich dôležitá téma, nebola tam len jedna. Softverové riešenia, tu sme mali hrozne veľa odpovedí, napriek tomu je úroveň štrukturovaná na 4. úrovni a obsadzujú v priemere až 5 CX pozícií. Tuto máme zahrnutých aj tí, čo vyrábajú software, ako táto firma, kde dneska sedíme, a zároveň aj tí, ktorí dodávajú pre niekoho nejaké služby, ako teda napríklad my v LBčku. Hej? Čiže obidve tieto dimenzie sú tu pokryté a vidno, že vlastne tí dodávateľia služieb reagujú na potreby trhu a vytvárajú si tie UX, CX oddelenia a zároveň tí, čo vyrábajú software, vedia, že to úplne nejde robiť dobrý software bez customer experience. Je to zároveň dobre vyvinuté a konzistentne vyspelé odvetvie. Toto, keď tam píšem na týchto slajdoch, tak to znamená, že sme mali veľa odpovedí a skoro všetky ukazovali to isté. Hej? Čiže konzistentné odvetvie. Finančné služby, toto by vás nemalo prekvapiť, ak teda sledujete LinkedIn a vidíte, kto konkrétne hajruje. Tak väčšinou sú to akože banky a tieto takéto iné pridružené finančné inštitúcie. Úroveň tiež štrukturované, priemerne až 10 CX pozícií. Vyskytovali sa tu aj veľké CX týmy o 30 špecialistoch, to bolo akože úplne že ten maximum. A ide o vyrovnané odvetvie, všetci investujú do CX. Čiže opäť konzistentné odpovede od všetkých, že ich to naozaj veľmi zaujíma, banky to potrebujú, vedia, že ak chcú predať nejaký svoj produkt, tak musia mať v prvom rade dobrý vzťah so zákazníkom. Nekonzistentný prístup k CX aktivitám, vo firmách sa im úplne nedarí, aby všetci robili to isté a rovnako správne. Rôzna kvalita výsledkov, to je tiež, že
nie úplne vždy sú spokojní s tými výstupmi tímov, ktoré nastávajú. Zdravotníctvo je na ceste k štrukturovanému, čiže na 3,5 úrovni. Oni sa nesťažujú na rozpočet, a čo je prekvapivé, to bolo jedno z mála odvetví, ktoré sa nesťažujú na rozpočet, čiže ak chcete mať veľa peňazí na svoje CX projekty, tak choďte do zdravotníctva. Priemerne 8 CX expertov, max 12, majú dobre pomenovanú stratégiu vo firme, čiže vedia, že chcú ísť za zákazníkmi, majú kvalitnú prácu CX špecialistov a ešte stále existuje veľká skupina kolegov, ktorá CX nerozumie alebo ho ignoruje. Rozvíjajúce sa odvetvia, to je tá nižšia úroveň. Tu už len 1,6 špecialistu priemerne, ale teda poisťovníctvo. Oni zaznamenali výrazný posun vpred, ale teda ja vždy hovorím, že poisťovníctvo je pre mňa také prekvapivé, teda lebo v Amerike alebo v zahraničí poisťovne sú väčšinou tí, ktorí sú na úrovni bank alebo ešte pred nimi aj spolu s telkom. U nás to tak úplne nie je. Majú priemerne 0,5 CX špecialistu, maximálne 5. Tiež konzistentné odpovede. A čo vám to ešte poviem? To už sa tak ukazuje, že nie je fixný priestor na projektoch pre to CX-ko a zamestnanci rozumejú rôzne tomu CX-ku. Čiže vidíte, že tak ako keby to poistenstvo je už trošku nižšie. Služby, tu sme mali tak menej odpovedí, ale väčšinou sú to menšie firmy, je pre nich náročnejšie získať talent a priemerne zamestnávajú len jednu CX pozíciu a rozpočet pre CX-ko vôbec neexistuje. Komunikácie a médiá, toto je pre mňa zaujímavé, pretože ide o väčšinou stredne veľké firmy, priemerne majú 3 CX pozície, sú rôznorode rozvité, niektoré na to tlačia, iné zase nie. Čiže tu je veľký potenciál pre tých, ktoré na to tlačia, že pôjdu aj dopredu. Médiá sú celkovo v transformácii a snažia sa teda získať zákazníkov iným spôsobom ako tými tradičnými, lebo si nikto nekupuje už teraz tie noviny. A to aj vidno vlastne tým, že ten fokus u týchto konkrétnych je oveľa viac na biznisové ciele. Čiže oni potrebujú rovno aj zarobiť z toho CX-ka. Čiže oni, keď do toho investujú, tak očakávajú výsledky, majú dobre pomenovanú CX stratégiu, nastavenie, meranie kvality. Typické pre médiá potrebujú výkon. Slabá podpora manažmentu na druhej strane. Doprava, cestovanie, 2 CX špecialisti na firmu, veľmi nekonzistentné odvetvie, niekto do toho investuje. Asi Slovak Lines, myslím, že mali vždy nejaký taký tímik a niekto aj tak až moc nie. No. Odhodlaný manažment, no bez rozpočtu, to je strašne milé od nich. No, telekomunikácie sú ďalšia, teda popri poisťovníctvu, mnohých takých akože segmentov, kde by sa oplatilo asi do toho viac prišlápnuť. Majú primerne len 1,5 experta na firmu, ale niekde majú aj 35 špecialistov. To vidíte, to nekonzistentný, nerozvinuté odvetvie. Segment dlhodobo stagnuje a to sme videli aj na predchádzajúcich, ale keď si pozriete aj celkovo výsledky KPMG, čo robí taký ten prieskum zákazníckej spokojnosti, tiež telekomunikácie nedopadnú veľmi dobre. A fokus na CX prítomný je len v niektorých spoločnostiach. Slabá podpora top managementu, nedostatočný rozpočet na customer experience. Verejná služba, tu píšem na schvál, že výberové skreslenie, lebo určite sme teda neoslovili všetkých, ale tých, čo poznajú Suxu. Ale aj tak je zaujímavé, že v akom stave sú. Čiže niektorí zamestnanci sa snažia o zapojenie CX, pričom iní ho ignorujú. Spokojnosť so stratégiou a rozhodnosťou manažmentu venovať sa téme customer experience. Čiže vidíme, že v poslednom čase to bolo oveľa viac deklarované a oveľa viac sa to objavovala téma zákazníckeho zážitku a zákazníckej spokojnosti v éteri a tým pádom aj management lokálny sa rozhodol tomu viac venovať. Priemerne 3,5 špecialistu na organizácie. Maloobchod, 1 CX špecialista, maximálne 5. Pozitívom je existencia CX rozpočtu, aj keď je len malý. A teraz ideme na zaspaté odvetvia, čiže tu, keď chcete robiť nejaké zaujímavé UX, tak asi im môžete pomôcť dosť, alebo tam neísť. Energetika a infraštruktúra, limitované CX, priemerne 0 odborníkov, CX oddelenie vlastne vôbec neexistujú. Téma sa v zasadačkách sporadicky spomenie a CX je považovaný za dobrý doplnok so slabým porozumením jeho obsahu. A najúspešnejší, teraz ešte na záver by som, lebo už mám len 3 sekundy, takže na záver by som vám ešte povedal taký profil, že kto sú vlastne tie najúspešnejšie firmy. Čiže čo ich spája?
všetky veľkosti od 26 po viac ako 2000 zamestnancov. Čiže je jedno, že aký veľký ste, môžete byť úspešní v Customer Experience. Rozpočet je problematický, nie všetky aktivity ho majú adekvátny. Čiže toto platí úplne pre všetky firmy. Finančné služby, telko alebo softverové riešenia sú väčšinou teda z tohto odvetvia. Prečo tam píšem telko? Aj keď som predtým hovoril, že telko je zaspaté, lebo existuje firma v telko, ktorá je naozaj veľmi úspešná. CX praktizuje top management, aj zamestnanci vo všetkých projektoch, čiže top management musí byť nabrifovaný a už vedieť o tom rozmýšľať, hej, čiže pravdepodobne zažili nejaké workshopy a tak, je to veľmi dôležité mať ten buy-in zhora. Trápia sa s kvalitou, fokus na výsledky a exekúciu stratégie ich spája, čiže už chcú, aby to dosahovalo nejaké výsledky, ten customer experience. Špičková CX stratégia a vysoké povedomie o CX vo firme a plne integrované multidisciplinárne týmy sú jadrom všetkých spoluprác. Čiže zbavili sa síl a viac v tej organizácii ľudia sa rozprávajú navzájom, čo je dobrý zákaznícky zážitok. Tu mám lenže počet CX špecialistov, čo je podľa mňa teda zaujímavé, ako to narastá, že firmy, ktoré majú úroveň 5 až 6, majú priemerne až 20 CX špecialistov, firmy úrovne 5 bežne 12 špecialistov a firmy úrovne 4 bežne 6 špecialistov. Čiže on to akože dosť výrazne narasta. Čím ste na vyššej úrovni, tak tým viac CX špecialistov máte. Aha, ja mám ešte ďalší slajd. Ty kokos, dobre. Hej? Dobre. Tak, záverom, ďalším. Takže trh sa s nedostatkom talentu vysporiadal. My sme hovorili v tom predchádzajúcom, že bude problém s talentom a že ľudia nie sú na trhu, lebo aj Humans of UX, ďalší prieskum, ktorý si robíme, proste fakt nevykazoval toľko ľudí. Evidentne sa buď rekvalifikovali, alebo sa tu nejako objavili, ale teda organizácie aktívne verbovali a talentu bolo málo, hej? Ale teda úprimne aj my to v LBčku vidíme, že keď hajrujeme ľudí teraz, tak už majú nejakú expertnú úroveň, čiže evidentne sa nejako vygenerovali na tom trhu. Organizácie, ktoré teda mali záujem vybudovať interný tím, tak za posledných 18 mesiacov úspešne urobili. Je možné, že seniorné pozície obsadzovali juniori, čiže otázka je teraz, že ako sa tí juniori vlastne popasujú s tými business výzvami, ktoré ich očakávajú. To máme na ďalšom slajde. Zvyšuje sa objednávka po výsledkoch. Čiže ciele hovoria o tlaku na výsledky. Kvalita nových zamestnancov však môže byť problémom. Teraz budú musieť aj v konkurencii iných nákladových položiek ukázať, že nábor talentu mal zmysel. Všetci škrtajú budžety tento rok, už možno prestanú konečne, ale doteraz škrtali všetci. Takže uvidíme, či neškrtnú aj nás. Že? Rast sa spomalí. Rast celého trhu na škále CX zrelosti sa môže spomaliť práve kvôli tomu, že dobre, nahajrovali sme, teraz musíme vychovať, teraz to musíme mať nejaké výsledky, takže asi nepôjdeme hneď na ďalšiu 5. úroveň, alebo čo, to si fakt nemyslím. Ak to tak budúci rok dopadne, tak musíme zmeniť metodiku, lebo to je blbosť potom. No, firmy si budú musieť upratať governance tých CX prác, trošku vo vnútri firmy, že ako majú vlastne fungovať. Boj neskončil. Mnohé týmy CX odborníkov ešte stále čaká práca na internej komunikácii. Aj dáta potvrdzujú, že správne porozumenie, interné vzdelávanie, osveta patria medzi najväčšie bariéry rastu v CX dospelosti. A týmto sa s vami rozlúčim. Ďakujem veľmi pekne. Michal, ešte koľko ostaň? To bolo, že... Rýchlo. Rýchly šprint? Rýchlo. Ešte ako ten design šprint. Kľudne sa napí, lebo myslím, že sa tým aj celkom bavil. A ja mám na teba jednu otázku, z toho, čo som postrehol, tak tam bolo, že vlastne firmy, ktoré majú dosť ľudí, prečo nemajú nejakého špecialistu. A čo by sa takýmto firmám odporúčal? Ešte raz, prosím ťa. V tej prednáške si mal, že firmy, ktoré majú dosť ľudí, väčšinou nemajú nejakého CX alebo UX špecialistu. A teda na ďalšom slade si mal, že vlastne UX aktný alebo CX aktný by mali byť vlastne v každej firme, aby to bolo nejako prospešné. A čo by si odporúčil firmám, ktoré majú menej zamestnancov a nemajú tam špecialistov? Jasné, no ono to dáva úplný zmysel, lebo vlastne to sú medium-sized firmy, hej, proste stredné a ty úplne nepotrebuješ tam mať akože dedikovaného UX researchera alebo neviem, takéto nejaké role, hej, service designera, hej, že to v týchto menších firmách proste sa to väčšinou naučí marketing, sa to obchod sa to môže naučiť a tak, čiže v tomto prípade je lepšie, keď tí proste ľudia, ktorí tam už pracujú, tak sú preškolení a vedia napríklad lepšie zbierať insighty od zákazníkov. To podľa mňa úplne stačí na úvod, že dokážu
robiť research a dobre sa pýtať otázky. Miesto toho, aby zavádzali svojimi otázkami. To asi by stačilo úplne na úvod. Jasné, ďakujem pekne. A máme ešte jednu otázku v slajde. A ja som sa ešte vyzvať ľudí, čo prišli, tak kľudne využívajte to slajdo. My ešte budeme mať potom panelovku, tak tam si Míša trošku pogrilujeme. Ale máme tu jednu otázku na metodiku, že vlastne či by nebolo hodnejšie uvádzať počet celých špecialistov na 100 ľudí, na 100 zamestnancov v rámci firmy. No my trochu máme problém s tým, že my sme sa snažili ten dotazník robiť dosť jednoducho a my tam máme len škály tých firiem. Čiže neviem, aké veľké sú tie firmy, lebo oni sa len zaradili do tých badgeov. Takže asi by sme to úplne nevedeli urobiť. Ja teraz komunikujem aj s ďalšími. Teraz napríklad komunikujem s takou maďarskou univerzitou, oni robili prieskum stredoeurópsky a možno by sme zladili aj metodiku, aby sme vedeli pekne porovnávať tie dáta do ďalšieho roka. Za mňa ja tu idem tak dosť línovo, že hej, že minulý rok punk úplný, teraz už menší punk a ďalší rok už možno ešte niečo kvalitnejšie, ale tak aj z toho vznikli nejaké proste veci. Určite to neberte tie čísla ako 100% výpovedné, ale tam, kde bol jasný trend a ktorý proste nám dával kontext a ja sa práve v tom reporte snažím ponúkať ten kontext k tomu celému, tak to si myslím, že by mohlo byť akože relevantné, hej, lebo niektoré veci akože tam jasne ukazujú nejaké poznatky. Super, ďakujem. A ja už tieto otázky žiaľ zastavím a posunieme sa ďalej, ale necháme si tieto otázky na panelovku a tam potom kľudne môžeš odpovedať. Teraz dáme krátku technickú pauzu, kľudne sa poďte napiť a pripravíme vám ďalšieho speakera.